Ten deň začal tak krásne a pokojne. Slnko sa usmievalo na náš hrad. Dunaj si ticho niesol svoje príbehy a ja som mala v srdci veľkú radosť. Netušila som, že v jedinom okamihu sa všetko zrazu premení. Jeden nešťastný krok, jeden silný pád to zavinel. Každý nádych bol malý boj, každý pohyb pichol ako trň. Tak som poslúchla radu pani doktorky a vybrala sa hľadať odpoveď. Dvere a chodby bez konca, čakárne plné cudzích tvári. Každý ma posielal niekam inam, ako by som bola stratený list. Jeden doktor, druhý doktor, röntgen, krv a ďalší smer. A ja som len chcela vedieť, či budem môcť zasa voľne dýchať. Život mi ticho šepká: vydrž, vydrž, aj tá bolesť prejde. Vydrž ešte chvíľu, bude zas lepšie. Potom sa otvorili tie dvere, za ktorými bol iný svet. Ležali tam životy plné spomienok. Každý niesol svoj príbeh, ktorý sa pomaly blížil ku koncu. V tej chvíli ma zamrazilo a ja som tam stála a rozmýšľala. Prečo práve sem? Prečo ma vedú práve sem? A zrazu mi svitlo v hlave. Veď sa to dá aj inak. Existujú aj iné cesty, ako nájsť odpoveď. A v tej chvíli som pochopila, že o svojom živote rozhodujem ja. Vzala som si svoje veci, vydýchla si s úľavou a vykročila späť do života. Ešte mám kam ísť, ešte mám koho objať, ešte mám synov, vnúčatá, ešte mám dôvod sa smiať, ešte mám sny, ktoré čakajú na svoj čas. Život mi ticho zašepkal: vydrž, vydrž, aj tá bolesť prejde. Keď som vyšla von a čakala na taxík, Bože môj, aká som bola šťastná. Mesto bolo zrazu krajšie, každý strom, každé okno, každý obyčajný deň. Myslela som na svojich synov, na vnúčatá a ich úsmev. A vtedy som pochopila, aký vzácny je život. Ten deň začal bolesťou a skončil vďačnosťou. A ja dnes viem, že každý nový deň je dar. Lebo ešte mám